Milovaní bratia a sestry, prežívame jubilejný rok, Veľký pôst. A neviem, či si tu uvedomuješ, aj dnešné Božie slovo nám o tom hovorí. Fakt, Ježiš myslel na nejaké domy, ktoré ty máš postaviť. Možno staviaš dom, možno si už postavil. On hovorí a myslí na dom? Nie, to je iba taký obraz. Keď stávame dom, tak ten dom potrebuje dobrý základ. On tu hovorí o našich životoch. Počuješ? O mojom a tvojom živote. Na akom základe stojí tvoj život? Na peniazoch, na sláve, na kariére, na bohatstve, na kráse, na sile, na múdrosti, na tvojej šikovnosti, tvojej zručnosti, na tvojom talente, alebo stojí na Bohu, na Kristovi. Na tom uholnom základnom kameni, v ktorom ozaj Kristus by mal byť ako prvý. Preto aj nás Boh takto chce povzbudiť aj dnešnému, možno cez toto Božie slovo, k tomu všetkému, čo môžeme prežívať aj v tomto čase veľkého pôstu. Ale v prvom rade aj v tom jubilejnom, milostivom roku. To znamená, že tento príbeh, alebo tento úryvok nám ukazuje, aké dôležité je budovať svoj život na pevných základoch. Áno, svoj život na Božom slove. Počuješ? Ako často počúvaš Božie slovo? Ako často, viete, máme nejaká čas na Božie slovo, ako často vieme si nájsť tú chvíľu na Božie slovo. Áno, je to aj každá chvíľa v chráme, lebo aj tu môžeš počuť Božie slovo. Dokonca tu sa láme Božie slovo. Aký niekedy možno sme znechutení, možno keď máme počúvať a čítať Starý zákon. Veď to už bolo, nie? Čo sa tam niečo zmení? Veď to také, niektoré veci ani nechápem, ale ono všetko do seba zapadá. Ako súkolesy. Starý nový zákon. To, čo tam proroci hovorili, v novom zákone sa naplnilo. Tak by sme jednoducho mohli povedať. A čo si myslíš? Božie slovo stratilo moc? Vieš, že v tom Božom slove si aj ty a ja? Ty vieš o tom? Čítal si, tam si sa našiel? Tam si ty? Tam som ja? Či tam nie si? Či si ty v tom modernom slove, v tom modernom ponímaní života, čo hovorí svet, tam sa nachádzaš? Čo hovorí svet? Cez médiá? Nechcem nejaké urážať, ale to, čo hovoria médiá, tam sa nachádzaš? Tam nachádzaš utechu? Tam nachádzaš zmysel života? Tam si sa našiel? Alebo si sa našiel v Božom slove? Ja vám poviem niečo, čo dneska sme nečítali, ale je tam v Božom slove. Kto uverí, bude spasený. Aj taká tá vec sa nájde v Božom slove. Kto uverí a komu? Komu máme uveriť? No Kristovi. Viete, takže